údolí obklopenom vrchmi obe skupiny kráčali oproti sebe. Ezau na čele 400 ozbrojencov a Jákob so svojimi ženami a deťmi v sprievode pastierov a služobníctva, stádami kôz, oviec, tiav a dobytka. Pomaly so zatajeným dychom sa bratia približovali jeden k druhému. Jákob po nočnom zápase za Nílom unavený a vyčerpaný krýval a bolestne sa podopieral palicou. Zrazu sa Ezau rozbehol k nemu. Jákob! Jákob! Ezau, brat môj. Vítaj doma. Sveté písmo hovorí: Ezau pobehol Jákobovi naproti, objal ho, padol mu okolo krku a poboskal ho. A obidvaja plakali. Ide sem karavána. A čo? Izmaelskí kupci. Nič nepotrebujeme. Idú do Egypta. A čo? No, kupujú a predávajú. Kadečo. Obchodujú aj s ľuďmi. O čo ti ide? Tak mi napadlo, či by sme im nepredali Jozefa. Akože do otroctva? Stačí ho vytiahnuť zo studne a ponúknuť ho izmaelským kupcom. Zbavíme sa ho. Zoberú ho do Egypta. A naše ruky ostanú čisté. Dobrý nápad. Napokon je to náš brat. A naše telo. Poďme na to. Poďme. Rýchlo. Vyťahneme ho zo studne. Karavána je tu čo nevidieť. Nie. To nemôžete urobiť. Budeš iste dobrý a spoľahlivý otrok, Jozef. Levi, prosím ťa, nepredávajte ma do otroctva. Simeon, prosím, presveď svojich bratov, nech ma nepredávajú. Ruben, Gád, bratia, Ašer, Izachár, Dan, bratia, pomôžte mi, prosím. Nie. Presne o polnoci sa po celom Egypte rozľahol nesmierny nárek, pretože nebolo jediného domu, kde by nebol zomrel prvorodený. Zomrel dokonca i faraónov prvorodený syn, ktorý sa mal stať následníkom jeho trónu. Môj syn. Keby som nebol mal srdce z kameňa, bol by si ešte nažive. A faraón si s hrôzou spomenul na slová, ktoré kedysi spupne vyriekol. Kto je Boh, aby som poslúchol jeho hlas a dovolil Izraelitom odísť? Nijakého Boha nepoznám a Izraelitom odísť nedovolím. Syn môj. Mal som vypočuť prosbu Árona a Mojžiša. Boh Izraela je zrejme naozaj jediný a pravý Boh. Dokázal to prostredníctvom všetkých tých nevídaných vecí, čo sa udiali. Prostredníctvom všetkých pohrôm, ktoré na nás zoslal. Pokorne sa skláňam pred Bohom nebies. Na tretí deň všetok ľud Izraela upieral svoj pohľad na horu Sinaj. Oblak na jej vrchole hustol a temnel. Hrozivo zostupoval nižšie a nižšie, ako by zahaľoval desivé tajomstvo. V istej chvíli vzduch preťal hlasný, ostrý zvuk. Ľudia, toto je znamenie, že sa čoskoro stretneme s Bohom. Pristúpte bližšie až na úpätie hory. No pamätajte na to, že sa jej nesmiete dotknúť. Kto by tak urobil, zomrie.
Ja sa... Bojím sa. A ja sa celý trasiem. Vrch horí. Celý je v plameňoch. Z oblakov šľahajú blesky. Oslakujú ma. Nevidím. Dym. Z vrchu vystupuje dym. Zem sa otriasla. To je sláva Božia. Ľud izraelský, ja som tvoj pán a Boh, ktorý ťa vyviedol z egyptskej zeme, z domu sluhov.